Tento útulný, kompletne zariadený trojizbový byt na Andreja Hlinku v Piešťanoch je pecka. Poďte sa so mnou pozrieť. Ako som vravela, je tu všetko. Nábytok, spotrebiče, záclony aj závesy. Byt sa predáva tak, ako ho vidíte. Toto je úžasná výhoda, ak sa chcete rovno nasťahovať alebo byt rovno prenajať. Tretie poschodie bez výťahu teda nebude problém, lebo nábytok už nosiť netreba. Byt prešiel v roku 2007 kompletnou rekonštrukciou. Pod kompletnou myslíme nové plastové okná so žalúziami, bezpečnostné dvere, nová kuchyňa, aj kúpeľňa s vaňou spojená s WC, nové radiátory, rozvody vody aj elektriny. Izbám dodávajú šmrnc pôvodné, vyleštené drevené parkety. Z okna severne orientovanej spálne vidieť do tichého dvora, z kuchyne si môžete vychutnávať západy slnka a obývačka s ďalšou izbou sú orientované na juh. Byt sa však neprehrieva vďaka vzrastlej zeleni, ktorá je všade navôkol. Spomínala som už hlavnú výhodu tejto nehnuteľnosti – lokalita. Blízko vlakovej aj autobusovej stanice, blízko obchodných domov, lekáreň, čistiareň, materská aj základná škola po ruke. Ak s vami táto ponuka ladí, príďte sa pozrieť osobne. Stačí zavolať a dohodnúť si termín obhliadky.